Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som mal chcel predstaviť túto sadu týchto polystyrenových vianočných gúľ, ktoré sú určené ako základ pre ďalšie dekorácie, ale samozrejme vieme ich použiť aj takéto pôvodné v takomto tvare, v takomto farebnom prevedení. Každá tá vianočná guľa, ako som hovoril, je vyrobená z polystyrenu a je doplnená o tento závesný systém, kedy si ho vieme tú guľu pomocou tejto striebornej šnúrky zavesiť tam, kde potrebujeme. Je to skvelý základ dekorácií pre deti, pre rôzne domáce projekty, pre rôzne domáce dekorovanie, kedy si vieme túto guľu natrieť farbami, olepiť trblietkami, prípadne inými dekoračnými prvkami a vyrobiť si tak dekorácie na mieru a mať domov urobený podľa svojich predstav a podľa svojich preferencií.